V druhej polovici októbra oslavila považsko-bystričanka Paulína Pastúchová krásnych 100 rokov. Zablahoželať jej prišli aj z výboru mestskej časti Jelšove spoločne s primátorom mesta. Ku storočným chodíme osobitne aj s pánom primátorom, pretože takýchto ľudí si už treba uctiť. My máme už druhého jubilanta v našej mestskej časti, mali sme pred 4 rokmi pani Svatenu. Už teda zomrela, ale teda dožila sa tých 100 rokov, tak sme jej tiež boli zavinšovať. Lebo takýchto ľudí si treba uctiť a sme radi, že ich teda máme a že sú medzi nami. Pani Paulína prežila väčšinu svojho života v Považskej Bystrici. Narodila som sa na Zákopči, potom som bola v detskom domove, potom som bola na Orave, tam ma zobrali za svoju, ale tam mi bolo strašne zle, som odtiaľ utiekla. Keď bola som tam asi 5 rokov a potom, čím som chodila do školy a potom som ušla odtiaľ. Išla som celý deň, išla som ráno o 6. stade a až do pol 10. čo som prišla na stanicu do Oravského Podzámku. A tam som potom nemala som na vlak, ale mala som nové topánky, čo som dostala z detského domova, tak som ich ponúkla a jeden oný železničiar si ich zebral, hovorí, že ich nepotrebuje, že nemá deti, ale že aby mi pomohol, aby som mala na ten vlak, tak mi ich zobral si. A tak som potom išla sem do Považskej Bystrice, tu bývala tetka. A tak som prišla k nej, ona ma dala hodne ďaleko, aby som neprišla, ja som just prišla. A potom som už zase chodila po službách, slúžila som tu u rybárikov, som kravy pásla, potom sestrenica mi bavila v tráve u jednej panej miesto, čo ona tam bola. Chcela sa vydať a poprosila tú paňu, bola veľmi dobrá, že aby ma zebrala mňa, tak si ma potom vzala, tak som bola u nej 2 roky, tam ma naučila všetko robiť. Tam som sa mala najlepšie zo všetkých miest. No potom nepotrebovala služku, lebo mala dovtedy zaťa aj dceru u seba, aj vnúka, tak potrebovala. Oni potom sa odsťahovali, ostala sama so synom, tak už nepotrebovala dievča. Tak som hľadala miesto, chodila z miesta na miesto, bola som slabá, nevládala som robiť, nechutilo mi jesť. A tak som všade som bola len chvíľu. A keď som už nevládala robiť, tak som dala výpoveď a išla som si odpočinúť. Keď som mala pár korún, čo mi dali za robotu, som si ušetrila a išla som k sestrenici a odpočinula som si tam u nich trochu a potom som išla zase znovu hľadať službu. A tak som žila, túlala sa po svete, bola som aj v Spišskej Novej si som slúžila aj v Piešťanoch a v Trnave. A potom som tam na dedine slúžila vo fare. Aj tam mi bolo dosť dobre, ale potom som aj zavtiaľ už odišla. Potom som sa zase vrátila len sem do Bystrice. No to som nemala som tu už u koho byť. Tak som bývala na Krekačovom laze u pani Rybárkovej. A potom mi jej sestra ma prosila, aby som navarila knedli jej mužovi, že ona bude v nemocnici a že akurát len tedy budú slívky. Takže on to ľúbi hrozne. Tak som jej navarila a ona mi potom povedala, že mi nahovorí za to muža. A jeho sa poslala jedného a prišiel za mnou, tiež bol sirota ako aj ja, ale robil tu vo fabrike, bol z Liptova. No a tak si ma zobral a postavil toto, skoro všetko sám urobil, ten dom, čo postavil. A tak vždycky ďakujem Pánu Bohu, že mi dal takého muža, že sa postaral o mňa, aby som mala kde bývať na starosť. By som sa nemusela túľať po svete. Pani Paulína žije aktívnym životom, rada trávi čas čítaním kníh alebo na záhrade. Vo svojom veku 100 rokov ju vraj netrápia žiadne choroby a za celý život ležala dlhšie len 2-krát. Raz ako školáčka, raz po prvom pôrode. Zaujímalo nás, aký je jej recept na dlhovekosť. Aký recept? Byť viac hladný ako najedený.
celý život. Taký recept viny nemám.